Na senče, na zdrovie, na to Boze narodzenie. Vincujem vám, vincujem, zve ešte orali štyroma plugami. Keď nie štyroma, tak troma, keď nie troma, tak dvoma, a keď nie dvoma, tak jedným, ale co godným. Zve ešte mieli telo volkov, jak počekolku. I nekše vám tušičkým daží, i kula sa nekše vám na piecu váži. Povalemuješ, Kristus. Vincujem na to Bože narodzenie. Zebešem vám tý přepěkný halúbce, pokojne moglo gazdovač, zebe bylo duzo šana, co by konický mogli cugovač a krovický mierenzač. Zebe děti mogli najedzone do školy učekač, kocone zebe nemusali glodovač i pies zebe mog tej halúbke přepěkně vartovač. Vincujem, vincujem, na scenšte, na zdrovie, na to Bože narodzenie. Zabešenom Kristus pomôcť dožiť druhého Božego narodzenia. Pri scenšťu, pri zdroviu, pri dobrém pokoju, nejsi břehák, vevinský gradovčák, božský kmilovšťák, hojnejsi a úrodnejsi grockák, jako my dotoroz prezeri, povalený bude Ježiš Kristus.